Venujeme sa výkopovým prácam a odvodňovaniam domov. Pri našej práci sa nás ľudia častokrát pýtajú, že či použijeme vlastne pri odvodnení domu čistý makadám až do výšky terénu, ktorý sa bude odvodňovať, alebo sa použije čiastočne časť štrkového lôžka, prikryje sa to geotextíliou a dosype sa do vrchu hlina. Urobíme krátky test, kde vodu vlejeme do čistého kameňa, ako rýchlo odtečie, a potom vylejeme do hliny, kde je čiastočne urobená drenáž a ako tá voda odtečie. Takže vlievame si pomaly vodu a tá automaticky hneď odtieká drenážou preč. A teraz si nalejeme vodu do hliny. Pomaly lejeme a voda síce po chvíli pretečie dole, ale momentálne musí najprv nasiaknúť hlina ako špongia, ktorá tú vodu a vlhkosť bude držať, až potom odtečie. Všimnime si, že voda vôbec neodteká, že sa drží na povrchu. Až teraz pomaly začína. Takže ako si môžeme všimnúť, tu tá voda stojí, tu nám automaticky hneď v pár sekundách odtiekla. Je lepšie použiť čistý kameň na drenážovanie stavby.